Skúste si s nami zaspomínať na plesy. Chodíte alebo chodili ste na plesy? Pravda, že sme chodili, keď sme boli mladí, tak sme určite chodili. No. Čo bývalo také naj pre vás na tých plesoch? No čo bolo, tak spoločnou samozrejme, no tak zábava. A čo ešte, také nič už mimoriadne, akože pekné, pekné oblečenie, nie, samozrejme, že robia, aké boli, takže také všeobecné. Pre niektorých, hlavne pre mužov, tie plesy bývajú dosť nepríjemnou záležitosťou, nechcú tancovať, obleky nechcú nosiť. Ako si na to spomínate, že ľudia sa vedeli inak baviť pred tým, ako dnes napríklad? Ale no, tak ja tak teraz to neviem porovnať, pretože to, čo už človek nechodí, ale volá, kedy to bolo také spontánne, čiže celá sála sa bavila spolu. A čo sa týka oblečenia, no tam tí muži nemali nejaké extrovné róby, teda ako žiadne fraky, obyčajné obleky. My sme mali, kto si ako dokázal proste. Nebolo to také strojené a noblesné? To nebolo to strojené, noblesné, bolo to také domáce, rodinné. Dnes bývajú rôzne tematické plesy, napríklad, že ľudia prídu oblečení v krojoch, v maskách. Čo si myslíte o takéto forme zábavy? Viete čo, ja to ako uznávam, pretože určitá tá tradícia sa akože vytráca a teraz je, napríklad sú tie východňarské a spišské plesy a takéto, takže si myslím, že one, že by to aj bolo vhodné, keby sa to začalo teda troštičku mať. No, naposledy tohto Žarnovického. A ako sa ti páčilo? Páčilo. Lebo väčšinou chlapi majú stres, tancovanie, obleky a nie je to pohodlné. Ja som tam išiel s tým cieľom, tak a to sa aj podarilo. A keby bol ples tematický, povedzme, niektorí ľudia také, že v maskách, kostýmoch, išiel by si aj na takéto niečo? Iba za príšeru. A čo z tých plesov je také najlepšie? Čo sa ti tam najviac páči? Tá atmosféra alebo? To odviazanie, tá atmosféra, všetko, ľudia, zábava. Čo k tomu patrí? Zaspomínate si s nami na plesovú sezónu. Teraz plesy v plnom prúde. Chodili ste na plesy? No, chodili sme na plesy. Hlavne na fašiangy. Chodili sme na fašiankové zábavy. Na dedinu, tam to bolo také originálnejšie, krajšie ako v meste. Tam sa pochovávala basa, bolo tam spustu takých originálnych masiek, ktoré by ste inde nevideli, len vtedy a na fašiangy. No a bolo to fajn, bolo to dobré. No. Keď to porovnáme so súčasnosťou, zmenilo sa niečo? Myslím si, že sa zmenilo aj na ľuďoch. Dnes je to také škrobené, nikto sa neodváži niečo také veselšie, také... Čo ja viem, tak bolo to lepšie. A tak od fašiangov, čo tie plesy? Tie sú predsa len také inakšie. Na ples sa chodí zatancovať, dámy si dajú dlhé róby, páni obleky. Aký je váš vzťah k tancovaniu? Na takom plese boli sme, môj muž je baník a dostali sme takú banícku, takú poctu iť do Prahy, do Národného domu a my sme boli tam na plese. Tak sme to tak zažili, že je to také noblesné, pekné, je to no len... Nebolo to ono, tam ste sa museli držať škrobenie, dať si pozor a tu je to také bezprostredné voľné. No a sú aj plesy pekné. A čo súčasnosť, nechystáte sa na nejaký ten ples, zaspomínať si? Tak už ani nie, už máme to dosť a ja si myslím, že už by sme asi tam... Nie. Ale tak v každom veku sa treba zabaviť. Plesová sezóna je v plnom prúde, navštevujete takéto akcie? Toho roku nemáme v pláne. A boli ste už niekedy v minulosti na plese? Boli sme, áno, samozrejme. Čo sa vám na takých plesoch najviac páči? Lebo väčšinou muži majú výhradu voči oblekom a tancovaniu. Samozrejme, tancovanie, kto by chcel tancovať. Čo sa mi páči? Dobrá nálada v prvom rade. Tak ono, tie plesy sú tak niečím obohatené, že sú tomboli, že je tam zábava, že sa snažia tí ľudia aj spolu stretnúť po dlhej dobe. Keby vás niekto pozval, povedzme, na nejaký tematický ples, že prídete všetci v maskách alebo v krojoch, išli by ste na niečo také? Minulý rok sme boli na takomto jednom plese, na ľudovú nôtu, takže nemuselo to byť priamo v krojoch, ale s nejakým takýmto doplnkom. A čo ste mali vy, aký doplnok? Ja som mal, myslím, kravatu s ľudovou výšivkou. Ako sa vám páčilo niečo takéto netradičné?
Tak páčiť sa mi to páčilo, samozrejme. Je v tom rozdiel, že väčšinou na tých plesoch sú ľudia strojení, v róbach a takéto tematické plesy možno sú také voľnejšie, že tá atmosféra? Neviem porovnať. Mm-hmm. Na také noble plesy nechodím. Mm-hmm. Skôr len na také tuto, buď na kyslej, alebo na malej lehote sme boli, takže niečo. Tak ste si zatancovali. Áno. Aj. Museli ste. Nemal som na výber. A tak plesová sezóna v plnom prúde, takéto akcie a mladí ľudia, ide to dokopy? No akože na ples veľmi nie, ja nie som na obleky ani na takéto veci, to na mňa není, ja radšej tak diskotéka, troška sa zabaviť, ale ples to není na mňa. Keby priateľka pozve, povedzme, že za chcem ísť na ples, urobil by si výnimku? No tak na veľa, hej, ale inak tak to asi nie, že sám od seba alebo čo tak. A vzťah tancovaniu je aký? No, veľmi nie. Na Stužkovej som to akože asi potvrdil, to není na mňa tancovanie, takže tak s tancom asi. Plesová sezóna je v plnom prúde. Navštívujete aj vy takéto akcie ako plesy? Nie, nie, moc nie. Prečo? Neviem, ja som není taký plesový typ. Neláka ťa to vôbec? Nie. A čo, saka, obleky nerad nosíš? Nie. A na aké akcie vy takí mladí chodíte, keď teda plesy nie, tak? Snowboardové akcie, freestyleové a tak. To je zaujímavé. A tancuješ rád? A tak to ešte príde, hej, to ešte bude, no dobre.